Popradská 19 privítala 23. marca 2016 na ihrisku vo Veľkej svojho suseda zo Svitu. Jednalo sa o stretnutie lídra súťaže s mužstvom operujúcim na 14. priečke 16-miestnej tabuľky. Mladí Popračania si získali na svoju stranu dvojgólové vedenie už v posledných minútach druhého polčasu. A do druhej polovice vstupovali v psychickej pohode. Súper však zakrátko znížil na 2-1 a vývoj zápasu napokon zaklincovala penálta po faule na Dominika Mička. Pokutový kop premenil Roman Konečný a zapísal sa tak do tabuľky strelcov ku dvojgólovému Andrejovi Mackovi. 17-ka na pozícii dvojičky privítala na svojom ihrisku rovnako mužstvo zo Svitu, ktoré zdolala presvedčivo 7-0. Najbližšie privítajú Popračania súpera zo Spišskej Novej Vsi, ktorá je momentálne na 3. mieste tabuľky. Duel je na programe 31. marca. Pozícia oboch mužstiev v tabuľke môže znamenať zaujímavý zápas, na ktorý vás srdečne pozývame. Tak spokojný som maximálne s 3 bodmi, ináč s výkonom nie som spokojný, nakoľko nám viazla medzihra, celkové súhra medzi jednotlivými formáciami a nemohli sme sa dostať v podstate do tempa. Je pravda, že ten terén, ktorý je tu momentálne pod Tatrami, na toto obdobie tu sa nedá hrať nejaký kombinačný fotbal. No aj tak si myslím, že viac tí chlapci musia chcieť, aj keď boli takí, akí by boli zablokovaní. Dnešný zápas v podstate domáci potvrdili svoju kvalitu tým, že sú na čele našej druholigovej tabuľky. My sme sa snažili túto cestu k víťazstvu sťažiť čo najviac. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Podľa môjho názoru naši chlapci odviezli celkom solidný výkon. Splnili to, čo sme si naplánovali, ale kvalita supera bola vyššia ako naša. Terén nebol najlepší, ale tak ukopali sme to a vyhrali sme. Super sa snažil, v podstate sme čakali toto, že dojde sem, bude brániť, preustí vlastnú polovicu a bude sa snažiť hrať o nejaké brejky. My sme im v podstate ponúkli pomocnú ruku v tom druhom polčase, keď sme po zaváhaní dostali gól a bola zbytočná nervozita. Hráme štvrtok doma so Spišskou Novou Vsou a chceme tiež vyhrať.